Čo je to dnes? Paradajková polievka. Paradajková polievka je moja obľúbená. Používam do nej takéto pasírované paradajky, hlavne kvôli tomu, že polievka má potom krásnu červenú farbu. Na olej pridám paradajkový pretlak, potom tam pridám vodu, pridávam ju tak, že do tej krabičky dvakrát naberem vodu. Vyšlo mi z toho asi liter polievky paradajkovej, to mi vlastne stačí. No a potom začneme dochucovať, čiže ochutíme to soľou. Do polievky potom rozdrvíme bazálku. Prečo bazálku? No je to hlavne preto, že bazálka zvyšuje chuť paradajok, takže je potom tá polievka oveľa chutnejšia. No a teraz máme možnosť sa rozhodovať, aká tá polievka v závere bude. Keď ju nechám iba takto a dám si do nej syr, bude delená bielkovinová polievka, lebo paradajky sa varením stávajú bielkoviny. Ale keď si dám do nej napríklad rýžu, alebo si do nej spravím halušky, tak ako to ja mám rada, že si tam robím také bazálkové halušky, tak vlastne vtedy to už je obyčajná polievka nedelená, lebo už potom nie sú dodržiane pravidlá delenej stravy. No a pozrite sa na tú polievku, je krásna, plná vône, chutí, je výborná. A čo by som vám na záver zapriala? Dobrú chuť!